Ďalšia podsekcia je manažment kontaktov. Tu už vidíme, že máme vytvorené nejaké kontakty. Teraz si tie kontakty všetky vymažeme a pokúsime sa ich nanovo naimportovať do zákazníckeho webu. Kliknutím na vymazať všetko sa vymažú všetky kontakty. Tento proces je samozrejme nezvratný, takže treba si na to dávať pozor. Najprv si možno kontakty vyexportovať, pridať nové ďalšie a potom naimportovať, aj keď je možné importovať aj identické tie isté kontakty, ktoré už raz boli importované. Systém duplikáty vyhodnocuje tak, že ich nenaimportuje duplicitne. Pri importe kontaktov je potrebné si buď vytvoriť excelovský súbor, CSV-čkový súbor alebo klasický TXT-čkový súbor, pričom jednotlivé polia sú oddelené čiarkou. Najjednoduchšie je to cez Excel. V prvom stĺpci máme telefónne číslo a v ďalších stĺpcoch máme meno, ktoré patrí ku konkrétnemu telefónnemu číslu. Po zobrazení nástroja na import kontaktov si vyberieme konkrétny súbor, ktorý chceme naimportovať, hromadné kontakty a môžeme si zvoliť, či konkrétne kontakty chcem vložiť do nejakej skupiny. Buď vytvoriť novú skupinu, do ktorej sa vložia všetky tieto kontakty, alebo pridať do existujúcej, pričom my sme si dopredu vytvorili dve skupiny. Pridáme všetky tieto kontakty do skupiny 2, klikneme na pridať kontakty a tu vidíme, že všetky tieto kontakty sa nám naimportovali a nachádzajú sa v tejto skupine. To znamená skupina 2. V prípade, že chceme zmeniť pozície alebo teda niektoré kontakty presunúť aj do inej skupiny, nie je s tým absolútne žiadny problém, dokonca je možné vytvárať aj ďalšie podmnožiny. Ak si chcem dať napríklad tohto a tohto do skupiny 1, kliknem na pridať do skupiny, tak teraz vidím, že v skupine 1 mám 4 kontakty, v skupine 2 mám 25 kontaktov. V manažérovi SMS môžem poslať SMS-ky buď na jednotlivé kontakty, ktoré si vyberiem po jednom, alebo na konkrétne skupiny, pričom v skupinu 2 si napríklad vyberiem, pridať skupiny a skupina je pridaná. To znamená, na týchto 25 ľudí by sa mi odoslala správa, ktorú by som si tu mohol naeditovať. Takto je veľmi jednoduché posielať hromadné SMS správy. Na posielanie hromadných SMS správ slúži podsekcia hromadné SMS. Z tejto časti je možné posielať hromadné SMS-ky, ktoré sú v nejakých výstupoch, to znamená buď excelovské zošity, CSV súbory alebo obdobné nejaké textové súbory, ktoré sú oddelené nejakým oddelovačom, to znamená čiarkou, bodkočiarkou a tak ďalej a tak ďalej. Ten súbor vyzerá asi takto. V prvom stĺpci máme text správy, ktorú chceme poslať. V druhom odosielateľa, to je to, čo sa zobrazí zákazníkovi, respektíve prijímateľovi na mobile, a číslo prijímateľa. Tu máme samozrejme aj jeden taký kontrolný stĺpec, v ktorom máme počet znakov, aby sme neprekročili 160 znakov a zbytočne neposielali viac SMS, než v podstate chceme poslať. Import vyzerá asi nasledovne. Po nahratí súboru vidíme vlastne naimportovanú tabuľku, to znamená prvý stĺpec, druhý stĺpec, tretí, štvrtý a ešte v piatom boli nejaké dáta, takže aj to sa načítalo. Prvý riadok sú hlavičky, to znamená, že to si tu aj označíme. Po použití vidíme, že toto je v podstate hlavička tej našej tabuľky. Klikneme na dopredu, tak tu si vieme navoliť, v ktorom stĺpci sa čo nachádza. To znamená, text správy sa nachádza v prvom stĺpci, vložíme do správy, to znamená, že všetky dáta sa nám budú načítavať, teda všetky dáta, ktoré slúžia ako text správy, sa nám budú načítavať z tohto stĺpca. Ďalej tu máme odosielateľa a toho si načítame z druhého stĺpca. Ďalej tu máme príjemcu a príjemca je telefónne číslo, to znamená, že máme zadaný text správy, odosielateľa, v tomto prípade text v tvare akcia, ponuka, potvrdenka a tak ďalej a telefónne číslo.
Po kliknutí na dopredu sme sa dostali na spracovanie teda údajov. Vyzerá to tak, že tie záznamy sú v poriadku, chýb celkom 0, duplikátov celkom 0. Po kliknutí na dopredu sa nám zobrazí text o tom, že údaje boli spracované. Toto je v podstate čiastka, ktorú potrebujeme na odoslanie týchto 25 správ. Takisto si môžeme poslať testovaciu správu, to znamená, že to je správa, ktorá príde na náš mobilný telefón. My v tejto chvíli dáme zrušiť nahrávanie, keďže sme nahrali do systému fiktívne telefónne čísla, nechceme teda poslať na rôzne neznáme telefónne čísla, ale po kliknutí na dopredu by boli tieto SMS správy odoslané, bolo by použitých na to 75 kreditov. Takže takéto jednoduché naozaj je posielanie hromadnej SMS. Tu máme takisto aj naplánované úlohy. Môžeme si skúsiť nejakú úlohu naplánovať. Sem si vložíme kontakt. Test správy. Tu máme odosielateľa ako test. A tu si môžeme nastaviť, kedy má byť konkrétna správa odoslaná. Teraz je 13 hodín 02, to znamená 13:11 bude tá správa odoslaná. Keď klikneme na 10 minút vopred musí byť naplánovaná úloha, to je veľmi dôležité. Dáme odoslať. Keď dáme potvrdiť, tak správa bude odoslaná o 13. hodine 13. minúte. Ak sa pozrieme na naplánované úlohy, už to tu vidíme, že tá úloha je v stave pending, to znamená, že čaká. V histórii si vieme pozrieť históriu odoslaných SMS správ. Samozrejme, že si to vieme aj stiahnuť, aby sme videli vlastne, že čo sa udialo, aké SMS-ky sme posielali. Nástroj HLR slúži na kontrolu databázy. Toto nie je samozrejme teraz zatiaľ aktivované v tomto konte. Nástroj HLR vieme zapnúť, nie je s tým vôbec žiadny problém. Inbox je v podstate používanie dvojcestných správ, two-way SMS, kedy zákazník má možnosť poslať spätnú informáciu, respektíve nejakú spätnú SMS správu, ktorá sa načíta priamo do SMS aktívmy. V centre prehľadov si môžeme pozrieť všetky naše aktivity, ktoré sme doteraz uskutočnili. Dáme si napríklad 13:00. Po vyžiadaní prehľadu tento prehľad bude vytvorený a hneď ako bude vytvorený, tak sa tu objaví nápis, že tá žiadosť je vybavená. V časti sekcii pomoc sa nachádza zatiaľ online pomoc v anglickom jazyku. Je možné si aj stiahnuť PDF, je to klasický manuál, ktorý ale bežne posielame všetkým našim klientom. Verím, že vám tento tutoriál v niečom pomohol. V prípade ďalších otázok nás prosím kontaktujte.